Takže čaute, ja vás zdravím u ďalšieho videa a toto video bude na to, čo sme robili asi piatok, sobotu. Točili sme vlog, ale nestihneme to zostrihať, takže je to trošku blbé, že proste rozprávame tam v prítomnom čase a vydáme to až o 2 dni neskôr, čo sú veci, ktoré sa už udiali predtým. Tak sme sa rozhodli vlastne tak, že to nastriham teraz takto. No a vlastne čo sa piatok a sobotu dialo, boli sme na natáčaní klipu Creative Beat. V piatok to bolo o 11:00 v galerke, dole v podzemných garážoch. Čiže sa tam podielali aj iní ľudia na tom videoklipe. A v sobotu mi vlastne Marek napísal, že chce tie videá a fotky, že či mu to viem dať na OSBčko, tak sme sa stretli. A ešte išiel dotočiť pár záberov hore na gastro, tak sme sa tam išli pozrieť. Tam vlastne Mirco s Dromom točili zábery nad mestom vlastne, teda nad tým gastrom. A ešte pár malých scén, ktoré potrebovali do klipu. Takže sme sa tam boli pozrieť, že to bola pecka. A všetci sa môžete tešiť na nový videoklip. Do popisku videa vám dám aj na Mareka Creative Beats vlastne link. Môžete si zakúpiť tam jeho beaty a tak. A čo také? Ako vidíte, tu je fotka vlastne. Ukážem vám to. Toto je taká menšia fotka vlastne z piatku. Tu sa vlastne strihá to video už z piatku. Zo soboty ešte tam dohodím, musím to z iPhoneu prehodiť do počítača. Takže to je asi všetko. A vy si môžete teraz tie zábery všetky, ktoré sme tam točili, pozrieť. Ja to dám hneď za toto video. A neviem, chceli sme natočiť vlog proste klasický, ale nedá sa to proste, lebo cez deň zmiešať denný vlog proste z behind the scenes by nebolo dobre, takže sme to spravili tak, že sme to spravili iba vlastne piatok, sobotu, čo sme točili a tak, takže vám tam dáme nejaké scénky, ako sa vlastne ten klip točil a to bude asi všetko. Tak proste zapnite si to video ďalej a pozerajte, takže zatiaľ čaute. Hej, more! To tam nedá. Maťka nám vynáša svetí. Neviem, ktorú nohu mám dať. Ako to, že nevieš. Proročná prax. Nemám ja žiadnu prax. Pár šatel, stačí. Kúpili sme si donery. Ideme do galérii teraz. Život ako sa patrí. Jo. Spredu. Nezdravý život je top. Kiki ma zabíja. To nie ja, to Maťa mi kúpila. Jasné. Dobre, nejdeš! Čo? Stretli sme Kiku s Tančikom. Stretli sme Kiku. Točíme video. Počkajte, ideme sa s ňou porozprávať. Čaute ľudia, nevidno ma. Nevidno nás. Je Akurát je 10:30. Prišli sme pre Maťku. Áno, prišla pre mňa. Ideme akurát na autoumývárku. Nejdeme nakoniec na autoumývárku, lebo nemám drobné. No fasa. Ideme na autoumývárku, ideme rovno do galérií, čo máme v meste tu. A ideme natáčať s pánom Kreatívom videoklip. Ideme to pozrieť a ideme natočiť trošku z jeho klipu, lebo nám to dovolil. No a také finty odkúkať od nich. Z natáčania. Bude tam natáčanie s Dromom, budú tam auta, bude tam Kreatív, bude tam Drobec a Banánko. Najväčšie hviezdy. No. Nič nevidno. Piatková show v galérii začína. Mám sa ponáhľadať. A ja ináč. Nevidím nič. Dobre, takže ozveme sa, keď budeme pred galériou, lebo momentálne šoferujeme a nič nevidno aj tak, takže nás iba počujete. No, tak zatiaľ, čaute. Testujeme.
Cestujeme. Do garáže. Ideme do garáži, presne. Ideme točiť. Už tam čakajú autíčka. Má jak v prdeli. A my musíme ísť pešo. Že si nezobrali auta aj my. Dobre, ideme vám točiť z druhej strany, jo? Všetci. Musíme si zobrať aj lístok. Už sme dnuka. Ona nám zaviera garáž. Tak to bola riadna teslotka. Ešte som sa pozrela. Takto. Autíčka, brum, brum, brum. Parkujeme. C1, odsek. Príprava v plnom prúde. Čo? Máš to na 60 fraps? Hej. Ja to mám dobre. Ale to je jasné, to čo počúvam. Musíš cvičiť sprche veľa, vieš, ako ti... Jaké veci mi musíš posielať. Čo to sme? Repuj do môjho svojho slovu. Ja mám, Vidno nám je, že som unavená. Je polnoc. A my točíme klip. Mircavka. Mirco. Náš dron technik. Takže točili sme klip, oni ešte točia klip, my ideme akurát hore garážou. Ideme domov. Búvať ideme, jo. Takže klip bude podľa mňa super. Teda aspoň ten štýl hudby nezvyknem počúvať, ale toto sa mi páči. Super beat ináč. Jo, super beat je. Takže bude to topka. Akurát sme vyšli z galérie. Proste. A je 7 obsadených miest. A dole sú 3 auta. Ale dobre, nevadí.
Dobre, ani dobrý klip to bude mať. Popiči auta, popiči klip. S dronom to točili, takže úplne pecka. Statívy, dobré. Porozprávali sme sa s tými, čo točia, s Mircom a s tým druhým. Peťo Weiss. Peťo Weiss. Fakt Skopje ešte nie je otvorené. O polnoci, really? Really. Zlé svetlo je tu. Dobre, takže my sa s vami lúčime. Aďa vám dávam ešte link na Creative Beats. Jo, dám vám ešte link do popiska na Kreatíva. Dúfam, že nikto nepozerá z Činžáka. Ale veď už spia Aďa. Všetci spia v piatok, nemyslím si. Tak prázdne mesto, kúkajte. Nikto naokolo. Iba my s Maťou. No dobre, takže ideme hodiť Maťku domov a my sa na dneska ešte vlog s vami lúčime. A čo také? Dobrú noc. Nič. Dobrú noc. Neopíte sa hlavne. Škodí to piatku. Je to neslušné. Je to neslušné, škodí to. Netreba veľa piť. Treba si radšej natankovať a ísť na výlet do galérií. No dobre, takže my s vami končíme dneska a čaute. Co ide? Takže čaute. Už je druhý deň. A ideme na natáčanie klipu ešte pozrieť zase. Maťa si upravuje šiltovku. Táto je iná ako tá druhá. Ideme hore ku gastru. Takže vidíme sa zatiaľ tam. Aj, do piči. Aj, s vetrom. Dneska nenatočíme. Má dobrú poistku. Fúka nám strašný vietor a Marek tam vzadu točí klip. Maťa to natáča spredu. Maťa vidno tiriť. Tu už je za koľko? Za 20 koní? Za 30. Dávaj tam ešte. Fú, to tu už je za kilo more. To ešte váť? Nie, stačí. Stačí ti. Ty, koľko chceš toho? Nie. Chceme to tam. Ty Maťa sa hrá. Dobre to je. Hej. Vyjebal sa na nápis. No tak dlhý. Dlhý bol. Čo poviem? Mal tam ten nápis. Jo, daj. A keď to zmetieš, tak si hlavu daj dozadu. Kedy to mám zmiesť? Počúvaš ma? Hm? Zmetieš to, ale predtým si daj hlavu dozadu, keď sa natiahneš, aby proste... Takto? Hej, aby si nezavadzal hlavu. Kedy? Jo? A poď, zmeť to. Dobre. Takže čaute, vidíme sa znova a je tu druhý deň nový, teda nový ako nový, Maťa už kape. Včera sme nevydali vlog, lebo sme sa rozhodli, že ho spojíme s dnešným, pretože včera, čo sme točili vlastne tie zábery v garáži, tak mi Marek ešte napísal dneska, že ešte dotáčajú, že môžeme prísť, tak sme tam samozrejme prišli a točili to proste s dromom nad mestom, takže to bude pecka, tak sme sa tam prišli pozrieť, však Maťka. Máte chaos systém ešte po včerajšku. Nevie, čo je to behať po nočiach vonka. Musíme ju naučiť. No a dneska sme... Slušná šmoulinka. Slušná šmoulinka. Ma vychovala výborne. Čau, mami. A boli sme si zalité vlastne na tom drome. Boli sme také mini zábery ešte spraviť, také detailné. Maťa nám zýva. Strašne unavená, strašne. Asi je dám jednu facku a pôjde spať. Dobre, a hlavne ďakujeme Creative Beats Marekovi, že nám umožnil takto proste. Ona sa v kuse smeje. Uškodila aj tá múka z videoklipu. No a že sme mohli proste ísť pozrieť, ako to sa točí všetko a tak. Proste nazbierali sme nové informácie, nové nápady a... Nové rite. Ona. Dobre, takže to by bolo asi všetko z týchto 2 dní. A do popisku videa vám dám odkazy moje, Matine a pridám tam ešte Marekové odkazy na jeho songy, prípadne jeho Facebook alebo dačo tam dám. Keď budete mať záujem o takú spoluprácu alebo dačo, tak mu napíšete proste.
No, takže to by bolo asi tak všetko, my sa s vami lúčime a čaute. Sajde!